akurát keď sme niekde prišli a povedali dievčatá, že my sme futbalistky, tak to na to sa nedá ani pozerať, alebo bože, vy tam neviete ani behať za to loptou. Ženy si kúpia 2-kilové činky, gumičku na cvičenie a tam to končí. To je žiaľ strašná škoda. Už som sa to naučila v Prahe, že takíto klienti sa volajú ledňáčci. Ženy majú taký antistres, keď hádžu tie medicínbaly cez celú telocvičňu, to ich veľmi baví. Ahoj milé poslucháčstvo, ja som Dominika Pavčík-Borbeliová a vy počúvate Pražské hlásky, podcast slovenských žien v Prahe, v ktorom sa raz do mesiaca rozprávam so Slovenkami o ich živote mimo domovinu, o rodovej rovnosti a o tom, čo máme na Prahe rady. Pražské hlásky môžete sledovať na Facebooku a Instagrame a počúvať na Spotify alebo YouTube. Vďaka za každý like alebo zdieľanie, nech sa o pražských hláskach dozvie čo najviac ľudí, pretože ženy treba počuť. Za podporu ďakujem krajanskému spolku Pražská kaviareň a ďakujem podcastovému štúdiu Campus Hybernská, že v ňom môžeme nahrávať 16. epizódu Pražských hlások. Dnes s kondičnou trénerkou pohybového štúdia Plán B, Luciou Plevkovou. Lucia, vítaj v podcaste Pražské hlásky. Ďakujem, ahoj. Poslucháčstvo to nevie, ale cesta sem do štúdia znamená vyšlapať si pešo na 4. poschodie. Takže myslím, že sme sa s tebou tak tematicky celkom výstižne naladili a zahriali a dúfam, že nám to pôjde takto hladko po celú dobu. Super. Lucia, prezrať nám na začiatok, odkiaľ pochádzaš. Pochádzam z Budatinskej Lehoty, je to taká malá dedina, teraz už skôr mestská časť Kysuckého Nového Mesta a nachádza sa to medzi Žilinou a Čacou. A bol šport a pohyb niečo, čo si mala rada od detstva? Áno, na základnej škole sme mali výborných telocvikárov, ktorí nás viedli k športu. Veľmi často som chodievala aj na súťaže, napríklad z basketbalu, z vybijanej, dokonca som aj strieľala zo vzduchovky. A potom od 13 som sa začala aktívne venovať tradičnému karate, ktorému som sa venovala cez 20 rokov. Ty si potom vyštudovala učiteľstvo telesnej výchovy a biológie na Univerzite Komenského v Bratislave a pokračovala si aj v doktorandskom štúdiu a máš doktorát zo športovej edukológie. Ako vyzeralo tvoje doktorandské štúdium, tvoj výskum? Pretože ja to poznám u historikov, že najmä bádajú v archívoch, študujú historické dokumenty. U prírodovedných disciplín si tak predstavujem, že výskum prebieha najmä v laboratóriu, tak ako to vyzeralo u teba? U nás záleží, v akej oblasti pracujete alebo akej oblasti sa venujete, pretože tiež tam je množstvo výskumov alebo množstvo spôsobov, ako tie výskumy robiť. Jedným zo spôsobov je aj možnosť študovať staršie dokumenty alebo robiť rôzne rešerše. Potom ďalším spôsobom, ako môžeme robiť výskum, je pozorovanie, kde chodíme napríklad na rôzne hodiny telesnej výchovy pozorovať rôzne javy. Rovnako to používame aj na tréningoch, že chodíme pozorovať rôzne tréningové premene, ale ja som sa zamerala na experiment a pri experimentoch ide o to, že manipulujeme s nejakou premenou a sledujeme jej vplyv na ďalšiu premenu. No a ja konkrétne som sa venovala, že som overovala účinnosť rôznych pohybových programov na výkonnosť, ktorú dosahujú žiačky základných a stredných škôl. Plus popri tom som ešte sledovala, ako tie rôzne pohybové programy vplývajú na body image. To je, že ako oni vnímajú svoje telo potom, ako odcvičia nejaký tréningový program. Ale tie naše tréningové programy trvali 6 týždňov, čiže bol tam dostatočný čas, aby ten program vplýval na tú žiačku alebo študentku. No a potom sme si to štatisticky vyhodnocovali, tú účinnosť. Či to teda malo vplyv na ne, alebo nemalo vplyv na ne. A zaujal ma tam ten aspekt toho vnímania body image. Pri vyhodnocovaní výsledkov výskumu prišla si aj na to, alebo stretla si sa aj s tým, s nejakým ako placebo efektom, alebo s tým, že dievčatá skôr vnímali negatívne ten svoj body image pod vplyvom nejakého športového programu? Ja to trošku bližšie špecifikujem. My sme mali 3 tie programy, 4 skupinky dievčat plus 2 kontrolné skupinky.
A jeden pohybový program bol zameraný na rozvoj koordinačných schopností. Ide skôr o rozvoj rovnováhy, rytmiky, tým, ako presne skočia na nejaké miesto, alebo či dokážu presne hodiť loptičku na nejaké miesto. Po aplikácii tohto pohybového programu nezaznamenali sme žiadne zmeny. Potom sme absolvovali s dievčatami 6-týždňový pohybový program, ktorý bol zameraný na rozvoj silovo-vytrvalostných schopností. Tam sme robili kruhový tréning. Tento program nám vyšiel veľmi pozitívne, čo sa týka toho vnímania toho body imidžu, že naozaj to malo pozitívny vplyv na to, že tie dievčatá sa potom vnímali, že sú krajšie, alebo že majú to telo podľa vlastných predstav. No a tretí pohybový program bol aerobik. Ten tiež vyšiel pozitívne, že tiež má to veľmi dobrý vplyv na ten body imidž. Ty si to doktorandské štúdium robila ešte na Univerzite Komenského. Áno, v Bratislave. A čo ťa teda potom priviedlo do Prahy? No, ja mám takú kamarátku. Volá mi moje hrozno. Sme ako dve hrozná. Jedna hrozná je druhá hrozná, keď sme spolu. No a ju sem zavial futbal, pretože dostala miesto do jedného futbalového klubu. No a ja som počas doktorandského štúdia chodila tu do Prahy na kurzy, ktoré boli zamerané na cvičenie pre zdravie, alebo lepšie povedané, ako pomocou silového tréningu môžeme cvičiť, aby sme boli zdravší, aby sme si predĺžili zdravie, a predĺžili tú aktívnu starobu, alebo aby sme pomocou silového tréningu sa dali dokopy po nejakej operácii lepšie, po úraze, po prípade mamičky po pôrode a podobne. No a mne sa tá Praha veľmi páčila, ako som tu chodila často na tie kurzy. No a ona, ako tu začala hrať ten futbal, tak si našla prácu. A najväčšia sranda bola, že ona si hľadala prácu v administratíve a náhodou našla prácu recepčnej. No a recepčnej v takom zariadení, v akom som vždy chcela pracovať, kde sa spájala fyzioterapia a silový tréning. No a jeden večer mi napísala, že počúvaj, hľadajú tu kondičáka, rýchlo pošli životopis. No a mala som šťastie, pretože sme boli iba dvaja uchádzači a ja, ako som absolvovala tu tie kurzy na presne takéto cvičenie, tak som mala takú výhodu, tak sa mi podarilo dostať pracovné miesto tu. Ty si tu ale získala aj skúsenosť s výukou. Vyučovala si na katedre pedagogiky, psychológie a didaktiky telesnej výchovy a športu na Univerzite Karlovej. Ano. Povedz, aká bola táto skúsenosť? Ja mám veľmi rada, keď môžem pozerať, ako to funguje, alebo ako veci fungujú na rôznych inštitúciách alebo v rôznych športových kluboch. No a mne sa podarilo dostať na toto miesto tiež takou náhodou, ani som nedúfala. Išla som na pohovor, bolo nás tam síce viac, ale ani som to nečakala, že na Pražskú vysokú školu sa podarí dostať Slovenke, ktorá tam ani neštudovala. No a podarilo sa mi dostať na pracovné miesto, kde som mala na starosti praxe zo športu a z telesnej výchovy. Čiže ja som chodila so študentami do rôznych športových klubov a pozerali sme, ako trénujú športové kluby a chodili sme na základné a stredné školy pozerať, ako prebieha výučba telocviku telesnej výchovy. Takže bolo to veľmi pre mňa prínosné, pretože som mohla porovnávať, ako to vyzerá na Slovensku v tom školstve, ako to vyzerá na Slovensku v športových kluboch a tu v Čechách. Takže ja som úplne bola šťastná, že som mala takúto príležitosť vidieť to na vlastné oči. A ako prežívaš to, že nežiješ na Slovensku? Je to v niektorých aspektoch je to ťažšie, tým, že som ďaleko od rodiny. Ale na druhej strane po strednej škole veľa kamarátov a spolužiakov mi odišlo aj tak inam. A veľa kamarátov mi prišlo práve tu do Prahy. Čiže takto, čo sa týka kamarátov, tak je to jednoduchšie, lebo sme bližšie pri sebe, akurát tá rodina je ďalej. Ty si 3 roky pôsobila aj ako kondičná trénerka ženského futbalového tímu FC Slovan Liberec. To je celkom ojedinelá skúsenosť, by som povedala, tak povedz nám aj ty o tom niečo viac. No tak zasa za to mohla tá moja kamarátka, to moje druhé hrozno.
tak raz prišla za mnou, že počúvaj, v Liberci hľadajú fyzio alebo kondičáka alebo vlastne niečo medzi tým. Nechceš to skúsiť? Ja hovorím, tak môžem, že mňa to baví, so športovcami ma veľmi baví cvičiť. Tak som tam prišla a bola to veľmi super skúsenosť, pretože čo tam bol hlavný tréner, Jozef Lexa, v minulosti výborný futbalista, tak on mi dal voľnú ruku. Mi veril, že to, čo robím, tak určite budem robiť dobre a povedal mi iba základné inštrukcie, čo odo mňa potrebuje a ďalej sa mi do práce nestaral, čo bolo pre mňa fakt, že super. Pretože som mohla študovať zasa, ako to robia v iných kluboch, cez internet hľadať informácie, aby to fungovalo aj v Liberci, takže bolo to úplne super. Futbal bol dlhodobo výsostne mužský šport. Ženské ligy naberajú na popularite len v posledných rokoch. Ako si vnímala ty to prostredie ženského futbalu? Presne tak. Ten ženský futbal ide míľovými krokmi dopredu. V zahraničí teda už je dávno vpredu. Ale našťastie už sa tie trendy toho tréningu alebo ako robiť ten tréning presúvajú aj tu k nám. Na Slovensku by som povedala, že je to ešte trošičku ťažšia situácia, ale tu v Čechách už, čo sú profesionálne týmy, napríklad Slavia, Sparta, tak tie už majú aj výborné zázemie urobené, už popri tom začínajú rozbiehať akadémie, kde budú trénovať s malými deťmi od malého veku, čo je riadne super. Akurát škoda, že to prišlo až takto neskoro, pretože veľa krajín už je v tej kvalite ďaleko pred nami a už len tým, že začnú športovať od tých detí a sledujú dlhodobý rozvoj tých pohybových schopností alebo tú dlhodobú prípravu a všetko tam monitorujú a zaznamenávajú, je veľmi prínosné aj pre tie deti, pretože vďaka tomu môžu dlhšie športovať. Nevyhoria, nezničia ich tým tréningom a môžu sa pripravovať na tú dospelácku naozajstnú kategóriu v tom výkonnostnom a vrcholovom športe, čo je super. A stretávali ste sa v tíme aj s nejakými negatívnymi ohlasmi na to, že ženy hrajú futbal? Museli si futbalistky napríklad svoje posty nejak obhajovať alebo dokazovať to, že aj oni ako ženy predsa môžu hrať futbal? To ani nie. My sme sa skôr stretli s takou podporou, keď prišli diváci na ihrisko pozerať zápas, tak to boli fanúšikovia. Akurát keď sme niekde prišli a povedali dievčatá, že my sme futbalistky, tak to na to sa nedá ani pozerať, alebo bože, vy tam neviete ani behať za tou loptou, alebo podobne, ale hovorím, že dneska ako ide už ten trend a tie týmy majú aj tých kondičákov, tak už aj ten futbal je taký dynamickejší, rýchlejší. Videla som naživo tu, keď hral ženský Arsenal futbal a to bolo brutál. To, čo tie ženy dokázali, akože s otvorenými ústami som pozerala celý zápas, ako hral ten Arsenal. Momentálne pôsobíš ako osobná trénerka alebo kondičná trénerka v štúdiu fyzioterapie a kondičného tréningu Plán B, kde už, ako si naznačila, ten silový tréning nastavujete na základe fyzioterapeutickej diagnostiky. Kto k vám väčšinou prichádza? Kto sú vaši klienti? Naša klientela je veľmi rôznorodá. Pracujeme ako s bežnou populáciou, tak aj so športovcami. Pri bežnej populácii máme najčastejšie klientelu ľudí, ktorí trpia nejakými bolestiami pohybového aparátu, napríklad bolia ich kríže alebo kolená. Po prípade sú po operácii, napríklad teraz máme najčastejších klientov po operácii predného skríženého väzu. Čo sa týka tej športovej populácie, tak tam najčastejšie robíme ako keby takú doplnkovú silovú prípravu alebo po prípade celú kondičnú prípravu športovcom, lebo ako som hovorila, ešte tu tie športové kluby často nemajú pre tie ženy také zázemie, po prípade sa stretávam s tým, napríklad futbalista zo 4. ligy má trénera, ktorý nemá kondičného trénera a celá ich príprava spočívala v tom, že behali iba kilometre. Nemali žiadnu posilku, žiadne posilovanie, iba beh. Takže takýmto športovcom robíme doplnok k tým ich tréningom. Po prípade dávame športovcov dokopy po nejakom zranení alebo operácii. A ako potom vyzerá práca
s klientkou alebo s klientom? Čo je vlastne cieľom vašej práce s klientami? Tak naše zariadenie pracuje na základe takej myšlienky, že gro je teda cvičenie, ale zameriavame sa aj na edukáciu toho klienta, aby si vedel pomôcť alebo vedel kriticky vyhodnocovať informácie, s ktorými sa stretne. Napríklad, čo sa týka bolesť krížov, tak už je vedecky dokázané alebo vypracovaný taký vedecký model faktorov, ktoré vplývajú na bolesť chrbta. Bolesť chrbta veľa trénerov dokáže popísať, a to máte z toho, že dlho sedíte, alebo to máte z toho, že dlho stojíte, alebo to máte z toho, že robíte šoféra v taxiku. Žiaľ, tá bolesť chrbta je multifaktoriálna a treba pozerať na rôzne faktory, pretože môže sa stať prípad, že aj keď človek začne cvičiť na tú bolesť chrbta, tak sa neobjavujú výsledky rýchlo, po prípade nezlepšuje sa alebo je tá bolesť stále. No a na základe toho my s tým človekom rozoberáme, ktoré faktory by sme dokázali ešte ovplyvniť. Spánok, fajčenie alebo BMI index. Potom tam môžu byť aj také veci, napríklad starosť o financie a podobne, ale žiaľ, tá bolesť chrbta má aj faktory, ktoré nedokážeme ovplyvniť, a to je genetika. Takže to naše zariadenie, okrem toho, že cvičíme, tak ponúka aj takúto stránku, že edukujeme toho každého klienta, aby si dokázal pomôcť aj sám, alebo rozmýšľať nad tým, že čo môže vylepšiť ešte. Máte teraz v januári aj zvýšenú návštevnosť pod vplyvom novoročných predsavzatí? Jasné, už som sa to naučila v Prahe, že takíto klienti sa volajú ledňáčci. Takže je to úplne prirodzené, že tie januáre býva taký nápor, ale ja som zasa rada, že konečne sa tí ľudia odhodlajú, pretože veľa klientov, čo k nám prišlo, dlho žije v tej chronickej bolesti alebo v nejakom stave, ktorý chcú zmeniť. Napríklad ženy sa chcú začať konečne hýbať. Ibaže tým, že nevedia ako, po prípade sledujú internet a z každej strany je iná informácia, tak sa boja začať. Dokonca som mala jednu klientku, čo mala kineziofóbiu, bála sa pohybu, pretože videla niekde na internete, že toto je zakázané, to nemôže robiť, hento nemôže robiť. Takže ja som na jednej strane rada a nie je to iba tým januárom, ale celkom veľa klientov chodí aj v septembri, keď začne školský rok nový. A spomenula si tu tie internety. Ako sa dívaš na tie instagramové a facebookové trendy rôznych, povedzme, samozvaných kondičných trénerov a fyzioporadcov? Stretávaš sa s tým často, že napríklad príde k vám niekto, kto si možno, že aj zhoršil zdravotný stav alebo nejaký zdravotný problém pod vplyvom toho, že sledoval niekoho takto na Instagrame, takého ako samozvaného odborníka? No tak ten internet, to je studnica nápadov. Skôr zhoršený stav sme ani nemali, ale horšie je to s tou odvahou do toho cvičenia. Na tom internete im povedia, nerobte toto nesmiete robiť, alebo musíte robiť iba toto. No a tí klienti sa cítia takí zviazaní tými informáciami, kdežto ono to nie je ani tak čierne, ani tak biele a treba pracovať s kontextom a s tou situáciou. Napríklad, keď príde k nám človek s bolesťou chrbta, môže mať na magnetickej rezonancii aj, že má herniu disku, alebo ako sa ľudovo povie, že má vyskočenú platničku. Ale takýto človek môže byť bezpríznakový. Je veľa štúdií, napríklad jedna taká štúdia je, že od 20. roku života do nejakej 80-ky, myslím, robili túto magnetickú rezonanciu veľkému počtu ľudí. A prišli na to, že každou dekádou života sa zvyšuje percento ľudí, ktorí majú výrez tej platničky, ale sú asymptomatickí. A akurát keď toto vidí lekár alebo niekto, tak povie tomu pacientovi alebo klientovi, že máte vyskočenú platničku
No a ten klient sa hneď zľakne, pretože videl, že jeho kamarát mal vyskočenú platničku, nemohol chodiť, musel chodiť na obstreky alebo hrozila mu až operácia. Kdežto dneska sú už poznatky také, že veľa ľudí dokážeme od tej operácie zachrániť. Tým cvičením sa dokáže oddeliť tá bolestivosť toho chrbta a dokážeme ho rozpohybovať tak dobre, že ten človek je samostatný a nepotrebuje napríklad tie obstreky. A často sme tu už zmienili to slovo kondičný tréning. Zvykneme hovoriť, že niekto je v dobrej kondícii, alebo naopak, že máme slabú kondičku. Čo to vlastne znamená? Čo všetko sa skrýva pod kondíciou? Kondíciu môžeme tak zjednodušene charakterizovať, ako keby to bola taká všeobecná telesná pripravenosť organizmu na záťaž. U nás v kondičnom tréningu tie kondičné schopnosti rozlišujeme na silové, rýchlostné a vytrvalostné. Tie silové, ktoré najviac zaujímajú nás v našom zariadení, alebo teda mňa ako trénerku, ktorá pracuje s tou populáciou, o ktorej sme hovorili, tak rozlišujeme ešte maximálnu silu, výbušnú silu a silovú vytrvalosť. A s týmito parametrami, ktoré sú charakteristické pre tieto tri sily, tak my pracujeme a nastavujeme tie tréningy tak, aby boli čo najefektívnejšie pre tú konkrétnu osobu. A pri nastavovaní toho tréningového plánu berieš do úvahy aj to, či ide o muža alebo o ženu? Je to z hľadiska toho kondičného tréningu dôležité rozlišovať? Áno, berieme to do úvahy, ale my v tej našej celkovej diagnostike berieme strašne veľa faktorov alebo parametrov. Keď k nám príde klient, tak ide najprv na fyzioterapiu, tam prebehne aspekcia, to je fyzioterapeutka si ho pozrie, ako ten človek stojí, čo má ten človek na tele, či mal nejaké operácie a podobne. Potom urobí vyšetrenie, ako má ktoré svaly skrátené, po prípade, či je hypermobilný a podobne, lebo tieto informácie nám pomôžu tiež. Potom otestuje svalovú silu a pozrieme pohybové vzory, ako sa ten človek hýbe napríklad v drepe, ako vykonáva výpad, ako robí mŕtvy ťah a podobne. No a posledné, čo riešime, tak to je kontext ešte jeho životného štýlu alebo jeho denného režimu, pretože to je tiež pre nás dôležité pri riešení niektorých problémov. Takže áno, je tam ten parameter muž-žena, ale berieme to ešte takto do hĺbky a komplexnejšie. Vy vo vašom štúdiu máte k dispozícii aj služby nutričného poradenstva a psychoterapie. Ako to súvisí s pohybovým tréningom? Napríklad veľa žien k nám príde, že okrem toho cvičenia, že chcú zaradiť do toho ich životného štýlu, tak by radi, aby aj schudli. No a to cvičenie, jasné, že má vplyv aj na redukciu tej telesnej hmotnosti, ale zasa, aby sme to zefektívnili, alebo aby tá žena zlepšila svoj životný štýl aj z hľadiska tej nutrície, tak ponúkame takúto možnosť. Konkrétne my ju nerobíme, spolupracujeme s Miškom Páleníkom zo Slovenska. No a čo sa týka tej psychoterapie, tak v súčasnosti je veľa problémov alebo chorôb s pohybovým aparátom psychosomatického charakteru. Čiže my keď vidíme, že niektorý klient by mohol zlepšiť aj túto oblasť svojho života a vieme, že by mu to pomohlo aj čo sa týka tej bolestivosti, tak mu odporúčime túto službu. Má to veľmi dobré výsledky a dokonca s tým spojením toho silového tréningu alebo cvičenia a tej psychoterapie sú úplne fakt parádny výsledok, človek sa dokáže veľmi rýchlo zlepšiť a po prípade, ak má nejaké vážnejšie problémy, dať aj dokopy. A sú aj nejaké univerzálne rady alebo odporúčania, ktoré by z pohybového hľadiska mohol podľa teba dodržiavať každý, aby sa udržal v dobrej fyzickej kondícii? Tak taká najuniverzálnejšia rada je, aby človek robil 2 až 3 krát týždenne ten silový tréning a 1 až 2 krát týždenne nejakú aerobnú aktivitu. No, môže to byť od chôdze cez bicyklovanie, beh,
plávanie, rôzne takéto aktivity. Takže to je asi taká najvšeobecnejšie odporúčanie. A potom druhé také odporúčanie, aby sa človek nebal. Nebál, že keď pôjde behať po 20 rokoch, že si zničí kolena, nebál, že keď pôjde do posilovne, tak si niečo urve a podobne. Aby začal pomaličky, aby začal s istotou a veril si, že to bude všetko dobré. A pod silovým tréningom, keď si hovorila, že ideálne by bolo praktizovať ho 2 až 3 krát týždenne, to si máme predstaviť len silový tréning v posilovni alebo povedzme aj nejaké cvičenie doma? Dá sa cvičiť aj doma, ale ja zasa som trošku orientovaná na to, aby to bolo efektívne a aby ten človek nedošiel do nejakého stavu, že sa prestane zlepšovať alebo že ho to prestane baviť a podobne. Preto my pracujeme podľa takej periodizácie a rôzne cyklujeme ten silový tréning. Ako som hovorila, že tá sila môže byť maximálna, výbušná alebo silová vytrvalosť, tak my tieto 3 druhy tréningu rôzne varírujeme, rôzne obmieniame, pretože každý ten druh tréningu má iné parametre. No a na základe tohto klienti už sú zvyknutí, že dobre, teraz ideme maximálku, pôjdeme dvíhať ťažké váhy, budeme mať veľa oddychu, čo je úplne super. Potom pôjdeme na tú výbušnú silu, tam zasa skáčeme, hádžeme medicimbaly a podobne a pri tej vytrvalosti zasa používame rôzne kruháče alebo veľký počet opakovaní, krátke pauzy, tak ono je dobré, keď sa to takto obmienia. Človek naozaj pri tom zostane dlhšie, pretože ho to baví. Baví ho to, je tam rôzna variabilita, napríklad ženy majú taký antistres, keď hádžu tie medicimbaly cez celú telocvičňu, to ich veľmi baví. Takže ono to domáce cvičenie je fajn, len veľa toho domáceho cvičenia je také, že napríklad ženy si kúpia 2-kilové činky, gumičku na cvičenie a tam to končí. To je žiaľ strašná škoda a strašne ochudobnenie, pretože aj tie ťažké činky majú pre tú ženu zmysel. Aj tie ťažké činky majú zmysel pre 60-ročnú pani, ktorá nikdy necvičila v posilovni. Samozrejme, na tú ťažkú hmotnosť toho závažia sa musí postupne dostať, nemôže ísť na to hneď, ale všetko toto má zmysel. A teraz nás ešte čaká záverečná rubrika rýchlych otázok, ktoré pokladám každej hostke a už som zvedavá aj na tvoje odpovede, Lucia. Aké je tvoje najobľúbenejšie miesto v Prahe alebo najobľúbenejšia štvrť v Prahe? Petřín. To bolo jednoznačné. Ktoré obľúbené jedlo sa ti najviac spája s Prahou? Fú, ja rada jem, tých je strašne veľa. To je kebab na Smichovskom nádraží, potom rada chodím na burger na Malostranské námestie, potom mám rada pečené koleno pred Karlovým mostom, takže mohli by sme tu byť do zajtra. A tu si nevymenovala zrovna nejaké nutrične zdravé jedlá. To sú všetko prvotriedne podniky, ktoré pracujú z domácich surovín. Máš nejakú obľúbenú knihu o Prahe alebo film, ktorý sa odohráva v Prahe? Momentálne nie, ale sledujem taký seriál Zelenáč z Ameriky a práve ho tu nejak teraz v lete natáčali, takže na to sa teším, že budú zábery z Prahy. Čo ti najviac chýba zo Slovenska? Rodina. A čím ťa naposledy Praha prekvapila? Alebo čo pekné si v Prahe v nedávnej dobe zažila? Sneh. Lucia, ďakujem, že si prijala pozvanie do Pražských hlások a prajem ti veľa nebojácnych klientov a klientiek, ktorí sa odhodlajú prísť k vám, aby ste im úspešne zlepšili ich zdravie a aj celkovú kondíciu. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Toto bola 16. epizóda podcastu Pražské hlásky, v ktorej som sa rozprávala s kondičnou trénerkou Luciou Plevkovou. Pražské hlásky môžete sledovať na Facebooku a Instagrame a počúvať na Spotify alebo YouTube. Rozhovor s ďalšou zaujímavou Slovenkou v Prahe vám prinesiem opäť o mesiac a budem rada, ak si nás vypočujete, pretože ženy treba počuť.